Zručnosti sú to, čo bude hýbať trhom práce v budúcnosti a práve preto potrebujeme ich napojiť na naše zamestnania a povolania. Komplikovane je to prepojenie európskeho štandardu ESCO so slovenským kvalifikačným rámcom SK-ISCO, ale v tej ľudskej reči je to práve to, aby si ktokoľvek z nás mohol v budúcnosti povedať, že ak mám takúto zručnosť, viem robiť toto povolanie. Poviem príklad, ak ovládam len Excel, nemôžem robiť IT vývojára, alebo naopak, ak som naozaj skvelá pedikérka alebo manikérka a viem dobre robiť v tejto oblasti, avšak v dnešnej dobe potrebujem ovládať napríklad e-faktúru alebo elektronické platby prostredníctvom QR kódov, tak sa dovzdelám len v tejto krátkej oblasti. Práve preto sme sa zamerali na to, aby sme prepojili tento európsky kvalifikačný rámec so slovenským a predstavili sme tento náš budúci projekt relevantným inštitúciám, ktoré sa venujú trhu práce, štatistickým údajom, vzdelávaniu, či už mládeže alebo aj dospelých. A som veľmi rád, že od ich zástupcov vzýšlo súhlasné stanovisko s týmto zámerom, ocenili túto našu snahu do budúcnosti a sú veľmi radi, že na takomto niečom ideme pracovať, že to bude verejne dostupné tak pre širokú odbornú ako aj laickú verejnosť.